Dobrý večer želám. Viete čo? Založme spoločnosť poctivých ľudí a všetci zlodeji budú v nej. Hm? Niektorí ľudia žijú v prepichu pre nedostatok dôkazov. Spoločnosť je v kríze na rozdiel od určitých jednotlivcov. Nenadarmo sa hovorí, že politické strany sa podobajú na magnet. Majú takú stranu, ktorá priťahuje a takú, ktorá odpudzuje. Ak človek hľadá múdrosť, je rozumný. Ale ak človek uverí, že ju našiel, tak je blázon. Jedno je isté. Keď človek mlčí, nenarobí si nových nepriateľov. Chceš rozšíriť pravdu? Urob z nej vtip. 99% úspechu je doraziť tam, kam máte. Uzavriem to. Televízia je prostriedok umožňujúci ľuďom, ktorí nemajú čo robiť, pozerať sa na ľudí, ktorí nevedia nič robiť. Pýtajte pri počasí. Z frontálnej oblačnosti, ktorá postupuje cez naše územie smerom na východík, áno, snežilo, ale aj pršalo, súčasne sa od západu rozširuje nad Alpami výbežok tlakovej výše, čo prinesie prechodné zlepšenie počasia. Ale samozrejme s balíčkom prechodných zrážok, či už vo forme snehu alebo dažďa. Teploty zaspia v intervale 0 až plus 5 stupňov, do rana sa ochladí na plus 1 až minus 6 stupňov. V zásade veľká oblačnosť s prehánočkami, väčšinou snehovými. Zvyšte preto pozornosť, pretože hmly, zhladovatele cesty a prudký nárazový vietor sú zajtra na programe. Oblačné počasie v nižších polohách hmly alebo nízka oblačnosť, to sú vyhliadky na pondelok. Zhruba do 300 metrov a 400 metrov bude pršať alebo dáž so snehom. Od 400 metrov, lokálne od 300, sa vyskytnú snehové prehánky. Na severe bude okolo nuly, smerom na ten juhozápad, mám na mysli Bratislavu až Hurbanovo, tak tam sa tie teploty vyšplhajú na 7 stupňov. Hory v režii oblačného miestami zamračeného počasia so snehovými prehánkami s teplotou vo výške 1500 metrov okolo minus 6 stupňov. Pozor, na hrebenoch si baranice pri brade poctivo zašnurujte, aby vám neodleteli z hlavy, pretože nárazy vetra môžu na tacháči prekročiť 90 kilačov za hoďku. V útorok na horách podobná pesnička, bio štrajkuje na 3. Nevadí. V útorok sa na nás chystá ďalší frontálny útok zo západu vo forme dažďa, dažďa so snehom alebo sneženia. Teploty prečítam od minus 2 do plus 6, streda v oblačnom až zamračenom náruči so žrážočkami v podobe dažďa alebo sneženia. Teploty od plus 2 do plus 7, štvrtok, ale len v skratke premenlivá oblačnosť, zrážky. Samozrejme sú ruka v ruke s oblačnosťou teploty. Dobre, prečítam od plus 1 do plus 8. V piatok teplota na chleb rovnaká, tu čítať nebudem. Na mnohých miestach sneženie, v nížinách pochopiteľne daždenie. V sobotu na severe aj s trvalejším snežením teplota od minus 2 až do plus 5 stupňov. Na záver len toľko. Diamant je kus uhlia, ktorý vytrval v tom, čo robil. Loď v prístave je v bezpečí, ale na to sa lode predsa nestávajú. Žijeme iba raz, ale ak žijeme dobre, stačí to. Muž žije na to, aby osladil život ženy a zomiera preto, aby jej pristalo smutočné oblečenie. Flirt je lov, pri ktorom nie je zriedkavým javom, že zajačik. Lovca skolí. Dovidenia. Prežite pokojný večer s Markízou. Volám sa Juraj Mokrý a toto je vzácne počasie a snehové správy. Takže Ružomberok, Malino Brdo, 35 cm, podmienky výborné. Poliana nad Detvou 50, tam sa veľmi dobre lyžuje. Peškári to tam majú radi. Je to výborný región okolo Kisaku. S kanibálom si tam chodia zašportovať. Mlinky, dedinky, Google, 40, dobre, tam ski park, 80 cm. Alkoholem a tak musel naši soutěž opustit. Úkoly i do...